Ahojte, som Richard Olšovský a spúšťam Join Up Challenge, vianočnú výzvu. Tak ako kedysi Ice Bucket Challenge menil svet vodou, my ho teraz meníme skutkom, ktorý zlepší život všetkým, ktorí sa zapoja. Chcem ti ukázať, ako môžeš už dnes urobiť radosť sebe a svojej rodine. Zároveň pomôcť niekomu, kto to naozaj potrebuje, bez rizika, že podporíš ďalší podvod. A popri tom rozšíriť apku, ktorá tu už dávno mala byť. A to všetko zvládneš za pár minút. Join Up je sociálny vyhľadávač, ktorý spája ľudí v reálnom svete. Menej obrazovky, viac života. Nezmeškáš udalosti, ktoré by si inak minul, môžeš stretnúť ľudí, ktorých by si inak nestretol. A za reakcie na reklamy či prieskumy budeš v Join Up finančne odmeňovaný. Cieľ výzvy je zapojiť aspoň 100 000 ľudí. Vtedy Join Up začne dávať zmysel a vie byť užitočný pre svojich používateľov. Navyše, spoločne vyzbierame balík pre nadáciu Úsmev ako dar. Preto teraz potrebujeme práve teba. Ak sa rozhodneš zapojiť, zaregistruj sa do Join Up cez link pod videom. Pod ikonou mince si kúp prémium členstvo za 12 € jednorázovo. O pár minút máš svoj pozývací link. Z každej platby pôjde približne polovica nadácií a druhá polovica späť medzi používateľov Join Up ako odmena za ich aktivitu. Platba prebieha bezpečne cez Tatrabanku. Pošli svoj pozývací link spolu s týmto videom aspoň 3 svojim známym a napíš niečo ako Príjmi Join Up Challenge. V Join Up účte pod ikonou mince uvidíš, kto sa pridal z tvojich známych a ako rastie vďaka tebe podpora. Aj odmeny. Rovnakú sumu, akú získaš ty, darujeme a vyčaríme úsmev ľuďom, ktorí to potrebujú najviac. Svoju odmenu si môžeš vybrať, alebo ju môžeš tiež darovať, ak to tak cítiš. Priebeh aj dosiahnutie cieľa, takisto odovzdávanie peňazí urobíme verejne. Všetko cez náš YouTube kanál. A ešte niečo. Vieš, že ak to neurobíš teraz, dnes, pravdepodobne to neurobíš nikdy, aj keď záujem pôvodne bol. Viac informácií o užitočnosti Join Up a postupy vo výzve nájdeš v komentároch pod videom. Ak ti príde registračný e-mail do spamu alebo narazíš na nedostatok, veríme, že zmysel výzvy ti to pomôže prekonať. Ďakujeme, že si toho súčasťou.